Sledujete exkluzív na Tablet TV, som veľmi rád, že tak robíte, pretože mojím dnešným hosťom je slovenská speváčka a stálica hudobnej scény na Slovensku, Katka Knechtová. Kati, vítaj. Ahoj, ďakujem pekne. Ahoj, alebo kaliméra, pretože ty si sa len dnes vrátila z tvojej dovolenky, bola si v Grécku, tak ako bolo? Fantasticky. My sme navštívili ostrov Mykonos. Nie je to môj prvý pobyt v Grécku, ale musím povedať, že je to jedna z mojich najobľúbenejších destinácií v Európe. Čím ťa tak Grécko fascinuje? Ja mám rada tú architektúru, veľmi. Cítim sa tam veľmi dobre. Sú tam naozaj úprimní, milí ľudia, výborné služby. Nikto nie je protivný, negatívny a nič nie je problém. Je tam dobré jedlo, more krásne, čisté a stále máte kam ísť, čo pozorovať. Predsa len ma zaujíma, ako vyzerá taká dovolenková pohoda v tvojom podaní. Je to len pláž takmer celý deň, alebo sú to aj nejaké pamiatky? No keďže sme boli na ostrove a mali sme požičané auto, ja som bola s manažérkou, sme si odbehli tak ako medzi prácou na taký malý oddych, tak sme stihli v podstate všetko, čo sa tam dalo. Okrem degustácie vína a jedla. Sme si poležali na viacerých plážach, popozerali sme si mesto, aj miestne pamiatky, takže ja mám z toho veľmi dobrý pocit a úžasný zážitok. Každému odporúčam. Ja ťa sledujem aj na sociálnych sieťach a ešte predtým, ako si nastúpila do lietadla, si avizovala, že teda už v tom čase o niekoľko hodín vyjde tvoj nový videoklip k novému singlu. Poďme najskôr k tomu singlu, ako vznikal. Ja tvorím vždy, keď to na mňa príde. To je ako teplota. Niekedy, ale nejaké taká súhra okolností, že ťa to chytí a musíš proste robiť. A hudba vznikla veľmi rýchlo. Ja si pamätám, že to bol jeden večer a trvalo to asi 10 minút. Ale to neznamená, že ten proces týmto končí, lebo potom prechádzam takými štádiami, že nie som si úplne istá, či to je dobrá pieseň, či už je dokončená a tak ďalej. Tak skúšam do toho rôzne iné veci alebo nejaké ďalšie varianty. A keď som už naozaj spokojná, tak začnem uvažovať, že čo s ňou ďalej, keď už mám pocit, že to je adept. Väčšinou sa radím s takými mojimi pravými rukami a to sú takí moji veľmi dobrí kamaráti a spoluproducenti. Jeden z nich je Randy Gnepa a jeden je Adam Kuruc. To sú takí moji, to sú naozaj spriaznené duše hudobné. Myslím, že tak, keď sa takto ľudia stretnú, tak to je obrovský zázrak. A potom obvykle hľadám cestu pre tú pieseň. Či teda to bude elektronika, alebo ako budem pristúpať k tým aranžmánom. No a tentokrát som sa rozhodla po fakt naozaj veľmi dlhej dobe, myslím, že je to 14 rokov, že teda tú pieseň stočím spolu s mojou kapelou, s ktorou hrávam už nejaký ten piatok, nejaký ten rok. A sme taká stabilná zostava a tá chémia hudobná medzi nami funguje veľmi dobre. Takže aj tá energia v štúdiu, to bolo neopísateľné, všetci sme mali z toho zážitok, lebo naozaj sa to už málo kedy stáva. V takých kapelách, ktoré samozrejme organicky hrávajú, tak je to úplne prirodzené, ale už je z toho stále menej a menej, pretože väčšinou sa robí produkcia a príde spevák, naspieva a tak ďalej. Takže toto boli také prvé počiatky, no a potom som začala písať text. Spomínala si ešte Randyho, pokiaľ viem, on má už nové štúdio v Prešove, mala si tú česť a nahrávala si v tom novom? No, samozrejme. Tak ja som sa tešila, lebo ja som v jeho štúdiu, tom predošlom, na starom mieste v Prešove, strávila veľmi veľa času. Tie steny sa napočúvali veľmi veľa príbehov a vzniklo tam veľa hudby. A teraz som touto piesňou v podstate pokrstila to jeho nové štúdio, takže sa teším. V súvislosti s novou skladbou v modlitbách si uviedla, že je to pre teba taká azda najemotívnejšia, najosobnejšia skladba. A čím to je? Neviem, ja som, možno, že som bola v tej chvíli nejak precitlivela, lebo ja to väčšinou hovorím o všetkých piesniach, ktoré púšťam von. A tým, že si píšem aj tie texty sama, aj tá hudba, že si to prežívaš dennodenne s tou hudbou. A je to pre teba veľmi osobná vec, lebo je to ako keby sa ti narodilo dieťa, tak možno je to tým. Všetky tie piesne sú osobné, lebo v podstate možno niekedy aj veľmi smutné veci alebo veci, ktoré ťa vnútorne trápia, bolia, premeníš na niečo krásne, sugestívne v podobe tej hudby, tej piesne.
Kde vznikla potreba ísť natočiť videoklip až do Ameriky? Ono to nebolo ani tak potreba ako nápad, keď sa spojili určité udalosti. Totiž ja som si dala mesiac voľno a odišla som do Ázie a v Ázii som začala komunikovať vlastne s kamarátom, s Majom Martausom, ktorý žije v LA a točí tam nejaké veci. A keďže sme vedeli, že ideme na výlet aj do Ameriky a do Karibíku a tak ďalej, tak už som si vymyslela teda, že už by sme to mohli spojiť aj s tou prácou. A nejak to človeče zafungovalo, jemu sa tá myšlienka páčila a moja zlatá manažérka to všetko prebukovala, zabukovala, technicky vyriešila, takže sme mohli pracovať. A ja som bola veľmi rada. Tvoji fanúšikovia ťa v tomto klipe videli tak, ako nikdy predtým. Bolo to pre teba niečo, na čo si musela zvykať? Ten moment myslíš asi boskávanie s hercom však. Chcel som, aby si to povedala ty. Sama som nevedela, aké to bude, aké to je. Brala som to profesionálne, lebo ja som vedela, čo z toho videoklipu chcem dostať. Vedela som, čo chcem tým celým povedať. A viac mi som sa sústredila hlavne na to. A bolo to veľmi vtipné sledovať, že tie scény vyzerajú intímne a veľmi prirodzene. Ale ako náhle sa skončil ten záber, tak som okamžite bežala skontrolovať zábery a on si už ťukal do mobilu. Myslím si, že keďže to bolo pre mňa poprvýkrát, tým, že medzi nami nebola žiadna chémia, tak sa to paradoxne robilo dosť jednoducho. Lebo berieš to ako, že chceš, vyjadruješ nejaký pocit, chceš, hráš niekoho v podstate iného, ako keby v danom momente. Takže. A zase neboskával sa zle, treba povedať, no nebudem chodiť okolo horúcej kaši. Je pravda, že ty si tohto videoklipového partnera vyberala cez katalóg? Je to pomerne atypické, pretože my u nás na Slovensku si cez katalóg vyberáme. Tak neviem, ako viem presne, koho by zavolali, buď Koleníka alebo Maštalíra, klasicky, to ja viem. No lenže, keďže sme v Amerike, tak ten výber je o mnoho väčší. Tam akože naozaj sú aplikácie, kde teda režisér väčšinou povie, o čo sa jedná, aký je honorár a akého typu človeka si predstavujeme. A už sa ti hlásia proste rôzne a posielajú ti fotky všelijaké, aby si videl, ako ten človek vyzerá, správa zľava. Ty si povedala, že obočenie. Tento? No a ja som si vybrala takého jedného, ale on nakoniec neprišiel. Čakali sme ho. Vôbec dodnes netušíme. Musím povedať, že režisér bol na prášky, pretože ešte deň predtým sa s ním stretol, dohodli sa, vedel, čo ide. Vyzeral, že je akože príčetný a že všetkému rozumie a že sa teší. Nakoniec neprišiel. Ale ja hovorím, že všetko je na niečo dobré, pretože v zápäte sa objavil práve Jordan, ktorý v tom klipe nakoniec účinkuje a je to v podstate profesionálny herec. Takže tam bolo potrebné vyjadrovať veľmi veľa vecí a ten človek musel naozaj aj tvárou hrať na kameru. Takže nakoniec dobré, alebo mám pocit, že ten môj muž, ktorého som si vybrala predtým, mi to asi až tak úplne nezvládol. S tým tvojim mužom ste aj v kontakte? Navyše musím povedať, čo je akože, on tam hrá človeka, ktorý má problém s alkoholom a predstav si, že on vôbec nepije. On nikdy nepil. Ani whisky nič, ako v tom klipe? Nič, on v tom klipe nepije proste nič, lebo tu whisky vyplúval a namiesto vodky sme mu dali vodu. Mne to bolo tak ľúto vylievať tú vodku. Dokonca aj píva sme mu kúpili tak akože dobre. To som ešte netušila, že nepije a on to vôbec nepil. A ste v kontakte? Sme, áno, píšeme si, jasné. Ako vyzerá tá komunikácia, že na Slovensku sa páčiš, alebo o čom si píšete? Musíš dávať pozor, čo píšem na Instagram alebo na sociálne siete, lebo tvoji fanúšikovia ťa milujú a akože teší sa z toho. Mal z toho radosť, vypitoval sa, alebo. Amerika to je taký svet vo svete a oni väčšinou zbytku sveta, tak oni o tom väčšinou nemajú ani predstavu. Také tie reakcie, či už na skladbu alebo na nový videoklip si ty prijímala počas tej tvojej dovolenky v Grécku. Aké boli tie reakcie? Vieš čo, ja som veľmi milo prekvapená, lebo ľudia na to reagujú veľmi dobre. A samozrejme sa nájdú aj ľudia, ktorým sa to nepáči, alebo majú k tomu nejakú poznámku, ale neviem, ja si myslím, že ešte je skoro, ale tie prvotné pocity sú veľmi pozitívne. A mňa to veľmi teší, lebo tak to má byť, si myslím. Katka, ty si sa ešte na začiatku roka vyjadrila, že pravdepodobne v tomto roku príde nový album, nové skladby. Niečo sa zmenilo, alebo to stále platí? Zmenil sa to, že neviem, či to bude do konca roka, pretože
dávam si tento rok tak nejak aspoň virtuálny priestor a aj ľudia okolo mňa ma nútia trošku odpočívať, pretože mám za sebou náročný rok, aj pracovne, aj hudobne, aj v osnovnom živote. Takže myslím si, že budem tvoriť materiál ďalej, čo aj robím. A myslím si, že za polovicu albumu už som prakticky, už sú veci aj natočené. Takže keď budem v štádiu, že si budem naozaj spokojná, že budem mať pocit, že je to konečná fáza, tak s tým pôjdem von. Naznačuje skladba V modlitbách také ďalšie smerovanie, že asi aké skladby môžu fanúšikovia očakávať? Ja si myslím, že úplne nie, pretože ten album bude veľmi pestrý. Ja robím s rôznymi ľuďmi a vždycky ako vravím sa prispôsobujem tej danej skladbe. Keď mám pocit, že by to mohlo byť viac elektronické, tak je to tanečnejšie. Sú tam piesne, ktoré budú znieť a možno budú nadväzovať na niečo, čo som robila kedysi s Pehou, čiže už aj tie gitarové, keďže mám takú úžasnú kapelu. A samozrejme aj balady. A potom som sa nevyhla, ale chcela som opäť nadviazať aj na spoluprácu s Christianom Aignerom, teda s bubeníkom Depeche Mode, ktorý som robila album Tajomstva, takže aj s ním mám nejaké veci už stočené. Takže myslím si, že bude pestrý. Budú tam aj duety, pretože jeden sme už nedávno počuli s Mirom Žbírkom. Ešte ja už som uvažovala aj pri skladbe v modlitbách, že to bude teda duet a nakoniec to nevyšlo. Aj si mala nejaké meno? Mala som, ale nebudem prezrádzať, lebo však možno, že sa to ešte podarí. Takže uvažujem o tom veľmi intenzívne, ale možno, že to nakoniec bude žena. Uvidíme, určite sa budeme tešiť. Kati, ešte mi prezrať, ty už máš síce letnú dovolenku za sebou, odniesla si si plno zážitkov, aj krásny bronz. Čo ťa čaká v lete? No, budeme hrávať s kapelou, samozrejme na festivaloch, kade tade, ale v zásade proste budem aj tvoriť ďalej, to mám v pláne, veď mám v Prešove svoj taký ateliérik, tak teraz chodím pracovať tam. A chystáme sa ešte na jednu dovolenku, ale rodinnú. A kam to bude? Bude to Španielsko ešte. Kati, ďakujem ti veľmi pekne, že si našla čas a že si prijala pozvanie sem k nám do Tablet.tv. Všetko dobré, želám a krásne leto. A ja ďakujem veľmi pekne aj vám všetkým prajem takisto krásne leto a tebe samozrejme. Ďakujem veľmi pekne. No a milí priatelia, ďakujem aj vám, že ste boli spolu s nami. Teším sa na vás opäť na budúce.